Túto reláciu vám prináša overenie kilometrov.sk. Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu Boostmania.sk. Dneska zoberieme Beatla a ideme s ním až ďaleko. Kam vôbec ideme? Jozef, veď predsa do Žarnovice, také ľahké nevieš. Dorazili sme do firmy tuningfolie.eu. Ty kam kúkaš? Myslíš, že však už hovorím a ty sa tu oného, však do kamery pozeraj. Vítajte pri ďalšom videu Boostmania. Dorazili sme do Žarnovice, do firmy tuningfolie.eu, kde nám budú robiť polep na nášho Beatla. Ja tu už stojím s majiteľom firmy a pred jeho špeciálnym autom Audi TT. Ja sám som neveril, že takéto vôbec niečo existuje. Mrzí ťa, povedz mi, jak si prišiel na takýto dizajn na to auto? Ja som si našiel podobný typ auta, aj keď to nebolo akože Audi, ale našiel som na ňom polep Martiny. Celkom sa mi to zapáčilo, tak snažil som sa zakomponovať do toho aj nejaké prvky hrdze, čo som nevidel ani nikde u nás a spraviť niečo z toho také, čo som tu ešte nevidel, na čo by ľudia pozerali, čo by kričalo všade, kde by to auto stálo, aby to bolo fakt čo najlepšia prezentácia aj mojej roboty, aj firmy. Toto je jednoznačne kričí, ja som hotový z tých detailov, jak si bol schopný tú hrdzu preniesť z jedného dielu na druhý a jednoducho všetky tie detaily. Koľko ti vôbec trvá polepiť takéto auto? Takže štandardne to trvá nejaký týždeň s tým, že strašne je to špecifické, či si človek vyberie len farbu, alebo sa má nejaká grafika tlačiť, či to má byť nejaká hrdza, alebo to má byť len nejaké matné, lesklé. Čiže je to také špecifické. A kto ti robil na jeho dizajn? To si robil sám, alebo nejaký grafik? Dizajn som si navrhoval všetko sám. A normálne to robíš aj pre zákazníkov? Navrhuješ dizajny, že tým to spravíš, alebo ako to funguje? Jasné, dá sa to kľudne spraviť, len s tým, že musím ja mať nejakú 100% istotu, že zákazník si to dá spraviť, aby som nezabíjal aj ja čas niečím, čo... Jasné, 2 týždne robíš návrh a potom nakoniec z toho, že aj tak je to drahé, nedám si to, alebo... Hej, dobre, čiže vlastne spravíš ty zákazníkovi komplet všetko, navrhneš mu dizajn auta, aj celé to polepíš, odozdáš, alebo teda sa obratí zákazník na nejakého dizajnera, ktorému odporúčiš, alebo dizajnera, ktorý robil nám dizajn, a to Durči Design. Takže pozrite jeho stránku, dole v popiske bude tiež aj link na jeho práce. A otázka moja ešte je, že prečo číslo 23? Lebo rozmýšľam, Martiny Design číslo 23 nič mi nehovorí, to je niečo špeciálne? To je len taká symbolika, že dátum môjho narodenia. Dátum tvojho narodenia. Nič špeciálne tam nie je, takže... Ináč je to taká symbolika, lebo neuveríte to ľudia, ale dneska má Beatle presne 20 rokov. Dneska je ten deň, kedy Beatle konečne už není názročný, ale už je dospelý. Takže najlepší možný deň na... Najlepší možný deň, to je jednoducho symbolika. Počúvaj ma ešte, aké sú možnosti fólie na to auto, hej, že cenovo od do, ak sa to hýbe, aké všelijaké možnosti má? V prvom rade zákazník musí mať nejakú predstavu farebnú, že ja neviem, chcem matné auto, chcem červené auto, chcem perletiové, čiže tých možností je tak strašne veľa, že dobre je, keď má zákazník nejakú svoju predstavu, že či by chcel matné auto alebo modré. Ťažké je to so zákazníkom, ktorý nevie, čo chce, že príde, ja mu ukážem zrazu nejakých 100 vzoriek a nevie, čo si má vybrať, čiže určite je dobré, keď človek má nejakú predstavu a potom sa viem nejako s ním nastaviť aj poviem mi možno, akú má cenovú predstavu, vieme vybrať nejakú lacnejšiu fóliu, drahšiu, kvalitnejšiu, čiže ale tých variácií je strašne veľa. Prakticky nie som obmedzený ničím, vieš aj vytlačiť tú fóliu, graficky, pošlám grafický návrh a hotovo spravíš. Áno, dá sa urobiť. A akú fóliu budeš používať na nášho Beatla? Na Beatla sme zvolili aj nejakú tlačenú fóliu, bude sa aj plotrovať, čiže tu bude tých fólií variácií trošku viacej ako pri nejakom obyčajnom polepe. Koľko ti to asi potrvá ten Beatle polepiť? Zhruba nejaké 2-3 dní, keďže sa nelepí celé auto. 2-3 dní? Ja, že prídeme, odozdáme a o pár hodín naspäť auto je polepené. Nebol zvolený ani nejaký jednoduchý návrh, čiže treba sa tomu trošku povedať. Dobre, auto bolo komplet detailingu, takže komplet umyté, vyčistené, navoskované. Budeš ho ešte umývať, alebo ako to celé prebieha? Určite si to musím ešte predtým celé prejsť, umyť, pozrieť, či je všetko v poriadku, ako má byť a potom následne lepiť. Dobre, uvidíme sa o pár dní a ja som už teraz zvedavý, ako bude byť tu polepené. Dobre, super. Teším sa aj ja na výsledok. OK, dobre.
Sme späť, ubehlo pár dní. X1 to zvládla, hodina je pol cesty z Osenca, ale čo by sme nespravili pre čo najlepší polep. Takže ja som už fakt zvedavý, že ako to vyzerá. Dúfam, že nám aj otvorí, dúfam, že Beetle neskončil niekde na nejakom rakovisku. No, ako to vyzerá? A overenie kilometrov SK. Čierna fólia, normálne, že my máme konečne čiernu fóliu na zadnom skle. A nie fialovú. A nie fialovú. Čo si blázon? Ty kokos, to je jaký polep. Tá zelená všetko, akože... Ja žasnem. Akože... Doma, že... Kúkaj na to, no sme sa báli, že nebudú vidno tie loga tých partnerov, ale ako úplne geniálne. Všetky tie linky, tá zelená, tá biela. Ja som bav. A to je naše auto, to si nevymenil? Nevymenil. Pár dní lapenia a tak to sa to zmenilo. Ty vole. Kokos, ale úplne, že perfektne si to trafil, všetky tie línie, to si čo išiel s vodováhou, alebo jak si to robil? No, neuveríš, ale aj od oka. Strašne veľa vecí od oka a potom mám aj taký laser nejaký, s ním som si držal nejakú krivku a... Kokos, ty si pán majster. No. Ľudia, keď potrebujete polepiť auto, tak tuningfolie.eu, lebo to je neskutočné, čo dokáže. Ten držiačik je tu, pekne to išlo dole, nič otrhnuté. Jasné, čiže ten držiačik dodatočne tam pôjde. Aj. To nech, veď tam robia tiež fóliu. Hej, no však ono to tak je, že keď dáš fóliu, že týždeň neotvárať okná. Nech to poriadne povyschýňa tým, že ja som to o 5 ráno len dolepil, takže... A aké značky si nám dával tie fólie? Santeky, čiže najvyššia kvalita, jedna z najlepších, že? Hej, vlastne, lebo tie mám aj na tej X1. Doživotná záruka na zachovanie farby. Starať tak klasicky, ako sa stará o lak na aute. Čím viac sa o to bude človek starať, tým dlhšie to vydrží. Dávať pozor hlavne na hranách, neísť nejako blízko s vápkou okolo hrán a dávať hlavne pozor na to. A kefy normálne v umývarke nový majiteľ? Neodporúča sa, hlavne kvôli tým nálepkám, logám, že aby... Radšej nech ide do ručnej umývarky a... Áno, alebo sám doma nech si natiahne nejakú hadicu, umie si to. Umie si to a hotovo, hej, alebo najlepšie k niektorým z našich partnerov, že? Jasné. A tam si dá spraviť komplet detailing znova. Koľko hodín si presne strávil s tým celým polepom? Fakt, že koľko je to v normohodinách? Toto je taký špecifickejší projekt tým, že sa to aj natáča, aj bolo treba čakať na kameramana a tak ďalej, ale trvalo to zhruba 2 dní, keď si človek preráta. Ale fakt, že celé, že ráno som prišiel do roboty, ráno som odchádzal, chvíľku som 24, možno 30 hodín si tomu venoval. Určite áno. A to sa nelepilo celé auto, že je to, dá sa povedať, čiastočný polep. Ale mal zase také náročnejšie prvky, že je tu aj tlačená grafika, aj sa potrovalo, čiže
nebol som len pri aute, ale bolo treba byť za počítačom, bolo treba to navrhnúť, bolo treba to vyplotrovať a lepiť sa možno lepilo 5 hodín auto. Čisto čas. Čisto čas 5 hodín. A pritom taká válna blbosť, že? A ostatné všetko bolo za počítačom, navrhnúť, dať dokopy, rozobrať, poskladať a tak ďalej. Človeče, geniálna práca. Super. Tak ďakujeme ti za parádny polep na tomto aute a hlavne teda ten, kto ho vyhrá, lebo ten sa z neho bude tešiť jak normálne od Ježiška. Tomu verím. Ďakujem aj ja za takúto možnosť. A samozrejme nezabudnite na súťaž. Môžete totiž vyhrať Volkswagen Beetle z tohto videa. Áno, presne ten. Zapojiť sa môžete na tejto adrese, kde nájdete aj všetky podmienky súťaže.